this is 3-2 Echo. We are in sector. Gunner up, scanning with thermals. Break. Have visual on enemy armor in the vicinity of the MSR. How copy, over? Roger, 3-2. Goliath copies all. Go ahead. Roger. We have a BMP-2 at map grid 31529 Target is surrounded. To sú naše SAF, Peti to berie, Peti to tam berie. Aha, dobre. Dobre, tak to je DBčko. Kto je tam? Roman, ty budeš na túto obsadený a dobre obklúčené celé. Možno, že si budem pýtať ľudí na moc. Takže tak si vyšlen ľudí, že dáš na obranu a dvoch, troch, alebo podľa toho, ktoré sa vedia presúvať. Dávaj si blízko seba. A keď treba ísť na most, tak ide s nimi. Lebo treba držať všetko naraz na 20 minút. Dobre. Lebo nás zostalo dosť málo na most, ale most je dosť ľahký. Jasné. Dobre, môžete vyraziť, aby som vedel, že koľko ostávame. Nezabudnite, medikovať sa môže jeden človek 3-krát, maximálne. Dobre, jeden z vás medic. A po štvrtýkrát, keď sa medikuje, tak už dotyčný vyjde pri auto, doplní si zásoby a naspäť. Tak nie 20 minút. A keď zabijú medika? 20 minút bolo, nie? 20 minút pri autách. Áno, 20 minút. 3-krát. Ale tam bolo povedané, že 2-krát ťa trafia, 3-krát a po 3. už nie. No, alebo 3-krát. Prosím? Uvidíme. A keď zabijú medika? Ale to už nie. Není, medik sa mení. Chalani, môžete vyraziť, aby... Chodte, aby ste to stíhali. Je to ďaleko. Rušite rádio, komunikáciu a neviem. To je veliteľstvo, však. Tu sa môžeme nechávať veci, nie? Jasné, Tu ešte stále na mieste. Jelez letíš sa delta skladná, ňomu je nakalibrané, keď ťou húfnejte. Veliteľstvo, tu je delta sklad, počujete ma?